Uzatvoriť si poistenie cez banku je tá najväčšia chyba, ktorú môžeš spraviť, a to hneď z týchto troch dôvodov. Za prvé, cena. Platíš zbytočne veľa. Či už životné poistenie alebo poistenie úveru, každé jedno poistenie vychádza cez banku aj o desiatky eur drahšie ako priamo cez poisťovňu. Za druhé, zdravotný dotazník. Určite si už počul vetu: pán klient, toto poistenie sa uzatvára bez oceňovania zdravotného stavu. Alebo: pán klient, teraz si len rýchlo vyklikáme zdravotný dotazníček, to je taká formalita. Samozrejme je to jednoduchšie spraviť to takto, nech tá proviska cinkne čo najskôr, ako sa s tebou týždne naťahovať o lekárske správy a riskovať, že si nakoniec to poistenie rozmyslíš. A za tretie, má to poistenie vôbec zmysel? Videl som kopec zmluv, ktoré boli robené cez banku, ktoré kryli denné odškodné v prípade úrazu, hospitalizáciu, bolestné, chirurgický zákrok. Kde je ale invalidita? Poistenie živiteľa rodiny? Kritické ochorenia? Tak si to teda zhrňme. Platíš viac, kryjú ti zbytočnosti a pri poistnom plnení sa vyhovoria, že si nejakú diagnózu pred vstupom do poistenia zamlčal. Schválne, pozri si tvoju zmluvu, čo v nej máš vôbec skryté, a napíš mi skôr, než bude neskoro.